Na sídlisku Podvršky sa v blízkej budúcnosti začne stavať bytový dom. Mesto vyhlásilo obchodnú verejnú súťaž na predaj pozemku v časti sídliska Podvršky. Jedná sa o plochu pri strete ulic Janka Krála a Štúrova. Súťaž vyhrala spoločnosť Real Invest SK SRO. My sme dlhodobo hľadali vôbec investora na tento pozemok a účel je tam len jeden, výstavba bytového domu. Predtým sme to ponúkali na výstavbu, myslím, že troch bytových domov, ale takých tých štvorbytových. Žiaľ, nenašli sme nikoho. Potom sme povedali, že teda hociakého bytového domu a z toho vyšiel vlastne tento zámer výstavby 70, neviem koľko bytov, ktoré budú určené na predaj. Čiže pribudne nám niečo, a keď to bude zrealizované, pribudne nám niečo, čo tu v meste už dlho nebolo. V mnohých mestách pribúdajú bytové domy aj, alebo byty na predaj, nové byty na predaj. Tu sme ako keby z toho mimo, neviem z akého dôvodu, že nebol ani záujem od investorov, aby to robili. Mesto do toho určite by nešlo. A chcem vedieť, že sa podarí ten zámer, ktorý bol prezentovaný obchodnou verejnou súťažou, aj zrealizovať. Na to, aby to tam vzniklo, má mesto poistky práve v tej obchodnej verejnej súťaži a zmluve, ktorá bola súčasťou súťaže, že nič iné tam nemôže byť a bude prevod urobený len vtedy, keď bude zo stavebno-technického hľadiska jasné, že je vo výstavbe bytový dom. Ide o pozemok o rozlohe 6123 m² a do rozpočtu mesta tak pribudne viac ako 154 000 €. Byty, ktoré vzniknú v tomto bytovom dome, sa budú predávať. Mesto však plánuje pokračovať aj vo výstavbe mestských nájomných bytov. Ako nájomnú bytovku si viem predstaviť, aj budeme chcieť ísť, aspoň verím, že ešte pôjdeme do ďalšej nájomnej bytovky, ale na byty na predaj mesto určite nebude robiť developera alebo nahradzať nejaké developerské projekty. Nájomné byty je úlohou mesta ďalej podľa mňa budovať, stavať a verím, že aj počas tohto volebného obdobia ešte príde k výstavbe nájomného domu. Tretia nájomná bytovka by mala vyrásť na sídlisku Sever a mesto ju chce spolufinancovať zo štátneho fondu rozvoja bývania.